Čo robí moja krásna baba v tejto škaredej krčme? No, zametal, kamaráde. No, dobre. Snažím sa odoslať CVčko, ale majú tu taký pomalý internet, že rýchlejšie by bola asi aj pošta. A Ďoďo je ešte pomalší. Už pol hodinu čakám na kávu. A prečo si radšej nezostala doma? Asi žulitky? Mhm. Tá sa práve pomerila s Mikitom. Jaj, chápem. Si to pekne užívajú, čo? To je veľmi slušne povedané. Počuj, čo keby sme sa pohádali my? A kde by sme sa potom zmírovali? V tvojom aute? V aute nemusíme. Šimon, ja sa potrebujem dať dokopy. Žijem ako bezdomovkyňa. Maily môžeš poslať aj odo mňa, čo? Nemôžem. Čo váš farský poriadok? No už je preč. Išiel na obed. A Julo? Julo má prácu. Opratuje archív. Čo? Do večera je fara iba naša. Tak čo, pohádame sa trošku. Šimon, zabudni. Boh už naposledy fakt vybuchol. Ale nie je doma, nepočúvaš. Počúvam, ale na stene je napísané, že... Čo je napísané na stene? Čo, ty sa odkedy riadiš nejakým poriadkom? Ja odjak živa. Ja som slušná dievča. No jasné, ešte včera si šéfoval pašeráckej bande a inak ty si odjak živa slušná dievča. Ja neviem. Chcela som poslať ešte asi. Máme super rýchly internet. Meli odchádzajú, ešte ich nenapíšeš. Hm?